TV, welcome to my crib again. Toto je tu taký gauč, na ktorom môžeš sedieť a masturbovať zatiaľ, čo sa tam niekto umýva. Hotel sa nachádza v princípe úplne v centre. Za túto komnatu neskromného typu aj s parkingom a raňajkami zaplatíš cca 100 eur na noc. Čiže znova si to porovnaj s tým Talianskom, proste nedá sa porovnávať. Celý stôl jedla, jak vždycky. Za mňa úplne top raňajky, lebo sa tam dalo, sice vyzerali také menšie, ale nebolo tam zbytočne prehrotené to sladkosťami. A super kombinácia, veľa bielkovín, veľa ovocíčka, veľa zdravých vecí. Otvor! Skús sa ma zakričať ešte. My si ideme dať malý power nap a potom ideme na ťažký tréning. Oh yeah! Jediná nevýhoda tohto hotelu je, že ich parking je pre Fiat 500 a moje auto sa tam nezmestí, tak my musíme parkovať v tejto rozmrdanej štvrti. Ideme si hodiť rýchly tréning na leteckú stenu, lebo tu majú ultramoderné, totálne vyhrotené letecké centrum. Tak sme na to veľmi zvedaví. Že popiči gym veľký, ale značenie tu je tak chaotické, všetky úchopy jednej farby, niekde sú nálepky, niekde nejsú, ktoré označujú jednu trasu, ale je to ťažký mes. Že tu aj interferuje svetlo, jak keket. OK, my sme hitli gym, respektíve stenu. Nebolo to bohvie čo, ale aj také tréningy bývajú. Nachádzame sa v Národnom múzeu vojenskej histórie. Vstup je bezplatný, takže ak si v Sofii, určite sem zajdi pozrieť. Nachádzame sa v parku Borisova hradina, nedaleko centra Sofie. A pre mňa je toto miesto symbolom kontrastov a nevedomosti alebo neschopnosti nájdenia si národnej identity Bulharov, pretože zatiaľ čo na jednej strane za naším chrbtom sa nachádza pamätník Bratská mohyla, sovietský pamätník, na druhom konci sa nachádza pamätník sovietskej armády a v strede sa nachádza pamätník Vasila Levského, čo je asi najznámejšia osobnosť bulharskej histórie. Išlo o revolucionára, ktorý sa bil za národnú slobodu. Takto nejak teda asi vyzerá jeho odkaz, obklopený zverskými sovietskými pamätníkmi. Nachádzame sa pred pamätníkom sovietskej armády. Ide o ekvivalent Slavínu v Sofii. A isto si všetci pamätáte, keď neznámy páchateľ pomaloval Slavín na ukrajinské farby po začatí ruskej invázie. A všetci sa z toho strašne porobili, všetci to odsudzovali, slávny, neslávny, hoci kto sa k tomu vyjadroval. A všetci z toho boli ťažko na vetvi, tak tu za mnou sa to deje už asi 10 alebo 15 rokov.
kedy pri každej príležitosti, či to bolo Pussy Riots, či to bola anexia Krymu, či to bolo začatie vojny na Ukrajine a mnoho ďalších udalostí, vždy si to ten pamätník ocrel. Je to také miesto, kde sa vlastne bijú dve kultúry bulharské, tí, ktorí do dnešného dňa majú v srdiečku komunizmus, s nimi sa tu teda bijú mladí ľudia, ktorí sú proti komunizmu, sú za svetlú budúcnosť, európsku budúcnosť. Veľmi lokálny vibe. Som si to bude našu pedličku kebab, čo už? Myslel som si, že kebab je niečo iné. Ale je to chutné. Páči sa mi to. Nachádzame sa na námestí Svätej Nedele v centre Sofii, ktoré je veľmi zaujímavé tým, že sa tu vlastne v jednej línii, ako podľa pravítka, za sebou len niekoľko desiatok metrov, nachádzajú chrámy troch hlavných náboženstiev. Za nami je vlastne židovská mešita, jedna z jediných dvoch funkčných na celom území Bulharska, a pred nami sú zrúcaniny pravoslávneho kostolíka a za nimi islamská mešita. Napriek tomu, že Bulharsko bolo asi 6 storočí pod nadvládou Tureckej ríše, tak je to jediná funkčná mešita na jej území, pričom predtým ich tu bolo asi 70. A takisto 65% Bulharov sú pravoslávne veriacich a islám tu zastupuje iba asi 9% obyvateľstva. Zase ideš hrať more. It's not nice, man. I'll make another one. Still far away. Thank you. Gazprom. Podľa čoho spoznáš úroveň proruskosti krajiny? Podľa toho, že majú jebli Gazprom pumpy. Bulharsko. Taliansko, prosím pekne. Tento satanvágen prežil Kosovo, Ukrajinu, Albánsko, Severné Macedónsko, Srbsko, všetko bez akejkoľvek újmy. A potom Európska únia, Taliansko, Bulharsko. Jedno kolo piči, druhé kolo piči, prosím pekne. Tu končí už naozaj náš trip. Vidíme sa u ďalších bláznivých ciest, dúfam, že tentokrát už climbersky úspešnejších. Stay tuned, veľké veci, go big or go home.